Tak dnes by som chcel hovoriť jednu zaujímavú tému, a tému, ktorú si musíme neustále pripomínať a neustále sa v nej utvrdzovať, lebo je to téma nie z tohto sveta, je to téma nadprirodzená a ako je celá Biblia nadprirodzená, ako je celý náš Boh nadprirodzený. Častokrát v tom našom bežnom fungovaní, v tom našom bežnom živote dokážeme vsklznúť do prirodzenej roviny, do toho, že sa na svet, na život, na všetko okolo nás pozeráme prirodzene a nedávame ani priestor nejakému nadprirodzenu, nedávame ani priestor, ani svoje srdca neotvoríme voči tomu, že Boh by mohol nejakým spôsobom nadprirodzene konať. A keď už stojíme alebo čelíme nejakej situácii a chceli by sme, že Bože, tomto by si mi mohol pomôcť. Túto situáciu by si mohol vyriešiť. A teraz by si mohol zasiahnuť. Mohol by si ma uzdraviť, mohol by si ma niekde posunúť, mohol by si mi poradiť. A tak ďalej. Tak zrazu sa ocitneme v situácii alebo v rozmýšľaní alebo v nastavení srdca, že ako by sa to mohlo stať. Že je tu tá situácia, ktorej čelíme v živote a chceme, aby ju Boh zmenil a ako dosiahnuť, aby to Boh urobil. Ako získať, aby to Boh urobil. Ako dosiahnuť to, aby sa Boh pohol v tej veci. Ako nejakým spôsobom zabezpečiť to, že Boh tú situáciu vyrieši, lebo my nevieme ju vyriešiť. Alebo chceli by sme pomôcť, zistili sme, že neviem s tým nič robiť, tak to odovzdám Bohu. A ako si človek je istý, že tam Boh zasiahne a ako preto môže niečo urobiť, aby tam Boh zasiahol. A toto si všímam, že je v živote kresťana veľmi jednak dôležitá vec. A druhá stránka je, že je veľmi nepochopená. Že ako vlastne Boh koná. Že pokiaľ my nepochopíme, že na akom princípe Boh koná, tak potom akákoľvek situácia, ktorú od Neho chceme, aby vyriešil, tak sa nič nestane. Alebo respektíve Boh nebude konať. Pokiaľ my sa nenaladíme na Jeho vlnu. Lebo už sme si asi všimli, že s Bohom to nebude fungovať tak, že my sme niekde tu a povieme, Bože, som tu, konaj. Ale my sa musíme prispôsobiť Jemu. On je hrnčiar a my sme Jeho stvorenie. On stvoril všetko to, čo vidíme okolo nás. On stvoril celý vesmír, ktorý sa neustále rozopína. Čiže sú to Jeho pravidlá hry. Keď ja vytvorím nejakú hru, nejakú stolovú hru, tak ja jej určím, ako sa tá hra bude hrať. A aj tí hráči, ktorí tam budú, ja určím, že tak a tak to bude fungovať. A keď niekto príde a začne sa hrať tú stolovú hru alebo akúkoľvek hru a bude hrať proti pravidel, no tak to nebude fungovať. A poviem mu, že čo robíš? Že nikdy nevyhráš v tej hre, nikdy nedostaneš, čo chceš v tej hre. A tento život je taká jedna veľká hra, ktorý nadizajnoval sám Boh. A on je aktívny. On chce zasahovať. Sám na sebe som si všimol jednu vec, že svoje srdce a seba, svoje vnímanie, svoje verenie, ja musím dennodenne presvedčovať o jednej veci. O tej, že Boh je aktívny. Že Boh chce konať. Že Boh chce riešiť tie veci. Že Boh to nenechá len tak ládom ležať a ja keď dosť sa pomodlím, dosť odprosím, dosť urobím niečoho, tak bude Boh konať v tej situácii, ale že On je ten proaktívny. On je ten, ktorý ma pozná, vidí tú situáciu a dokonca chce tú situáciu riešiť o mnoho viac, ako ju chcem riešiť ja. Ba čo viac, tá situácia má riešenie už predtým, ako bol založený tento svet. Problém, ktorému čelíš, je vyriešený skôr, ako bol založený tento svet a ako ten problém vôbec nastal. A my máme Bohu iba dovoliť, aby nás, nie že aby sme to my vyriešili, ale aby nás doviedol do toho riešenia.
Aby nás doviedol toho, že toto je tak a tuto urobíme tak a táto situácia sa vyrieši tak. A ty máš iba odpočívať v tej rieke, ktorou je Svätý Duch a ktorou ťa vedie. Lebo Starý zákon je o tom, čo človek mal a musel robiť a Nový zákon je o tom, že ako sa má nechať viesť Svätým Duchom, ktorý žije v tebe. Takže keď sa zhodneme na tom, že Boh to celé nadizajnoval, Boh to celé stvoril, nás, teba, mňa, celý tento svet a vie, čomu čelíš, vie, v akých situáciách sa nachádzaš a aké veci chceš už aj ty vnútorne prekonať, posunúť sa a tak ďalej. Teraz je otázka, že ty na to moc nemáš. A má jedine na to moc on. Ako dosiahnuť, aby tú vec vyriešil. Ako ho presvedčiť. Častokrát kresťania sklazávajú do toho, že chcú Boha zmanipulovať. Lebo keď chceš od nejakého človeka, aby niečo urobil, tak vieš ho zmanipulovať, vieš ho zastrašiť, vieš ho manipulovať strachom, vieš ho manipulovať obvinením, pocitom odsúdenia. Ty sa o mňa nestaráš, ty ma nemáš rád, ty ideš radšej hen tam, ako by si bol so mnou. Tak týmto vrhneme na človeka obvinenie a ten človek potom radšej niečo urobí, aby sa vyhol tomu obvineniu. Aby to obvinenie zo svojho srdca dal preč. Aby nemal ten pocit, ktorý sme na neho vrhli. A my vieme takto manipulovať ľudí. Ale čo nevieme manipulovať, to je Boh. A nevieme zmanipulovať Boha ničím, žiadnym tvojim výkonom, žiadnym tvojim odhodlaním, žiadnym tvojim skutkom. Nevieš zmanipulovať Boha, aby si povedal, tak, ten už nariekal dlho, idem na to. Alebo že ten ma obviňuje, že som zlý Boh. Tak ja by som mal asi niečo urobiť, aby som mu ukázal, že som dobrý Boh. Toto na Boha neplatí. Boh netrpí niečím takým, ako je poškodené svedomie alebo ego, že mu zabrnkáš na nejakú strunu a on bude robiť, ako si ty zmyslíš. Boh vďaka Bohu týmto vôbec netrpí. Alebo si veľa kresťanov žiaľ mylne myslí, že keď sa budem dosť modliť, keď budem dosť čítať, keď budem žiť dobrý kresťanský život, tak si získam Božiu priazeň. Ale to myslím, že za ten čas, ako sa tu stretávame, tak už sme sa niekam posunuli a vieme, že Boh takto nekoná. A posledné týždne Pán tak so mnou jednal a prijal som, že treba sa posunúť ďalej. Treba sa posunúť aj v tomto našom chápaní zase o krok vpred. Vidieť, ako Boh koná a pripomínať si tie veci, ktoré nám už boli zjavené, tie zjavenia, to, čo k nám hovoril. Lebo on v prvom rade chce od nás, aby sme žili nadprirodzený život. Aby sme nežili život taký, aký žije človek, ktorý nemá vo svojom živote živého Boha. Aby to nadprirodzeno, divy a zázraky boli na dennodennej báze. A ja verím v Božiu moc, ale nie len tým spôsobom, ako to vnímajú charizmatickí kresťania, že položím ruky na niekoho a ten vstane. Ja verím v Božiu moc, samozrejme týmto spôsobom, ale hlavne v tom slova zmysle, že na dennej báze bude vidieť Božiu ruku. To, akým spôsobom žena vedie domácnosť. Tam nech je vidno nadprirodzeno. To, akým spôsobom človek pracuje. Tam nech je vidno nadprirodzeno. To, akým spôsobom je usporiadaná rodina. Tam nech vidno, že Boh je nadprirodzený. A my všetci by sme chceli, aby to tak bolo. My všetci by sme chceli, aby v týchto veciach zasahoval Boh a konal na dennodennej báze. A práve preto je tak strašne dôležité zrovnať sa do jednej línie s jeho pravidlami, zrovnať sa do jednej línie s jeho vôľou, s jeho ustanovením, že ako to on nadizajnoval. A potom, keď my svoj život dáme do jednej línie s ním a budeme vedení Svätým Duchom, tak vtedy to bude úplne iný život. Ako by sme pomenovali to, že človek čelí, lebo tým situáciám, tým zlým situáciám, snažím sa hovoriť čo najviac prakticky. Snažím sa hovoriť
čo najviac, aby Boh bol vidieť v našom dennom živote. Aby to nebolo, že vypočujeme si nejakú teologickú prednášku, to nemá nikto záujem. Každý chce žiť nadprirodzene, žiť spravodlivý bude, žiť z viery. Nie, že si niečo vypočujem, nejaké archeologické nálezy v Jerichu a hento a pospájam si to a idem domov a že OK, a tu sú tie problémy. Tu sú tie situácie, tu sú tie moje pocity, ktorým čelím. Tu je táto vec, čo s tým? A na ďalšiu nedeľu zase si niečo vypočujem a idem domov. Ja chcem, aby sme žili to, čo má pre nás Boh a to, kým je On a to, kým my sme v ňom. Takže ako by si definoval alebo popísal to, že čelíš nejakej situácii a tú situáciu nevyriešiš ty, ale vyrieši za teba Boh. Alebo že máš nejaký zdravotný problém a ten zdravotný problém vyrieši Boh za teba. Že sa ho zbavíš. Alebo máš finančný nejaký problém a toho problému ťa zbaví Boh. Alebo ťa posunie z nejakého nastavenia mysle úplne inde a zrazu budeš vidieť svet úplne inak. Že to nebudeš robiť ty. Že to ty nedokážeš ovplyvniť. Ale bude to robiť On. A On bude ten aktívny. On bude ten lev z Judy, ktorý bude konať, ktorý bude proaktívny. Ako by si to pomenoval? No ako jeho priazeň. Jeho priazeň voči tebe. Ja prečítam v rýchlosti jeden žalm. Alebo respektíve nie žalm, ale verš z jedného žalmu, ktorý sa ma teraz nedávno veľmi dotkol. Nadišli na mňa v deň môjho nešťastia, je to 18. žalm, 19. verš, 19. 20. Nadišli na mňa v deň môjho nešťastia, ale Hospodin mi bol oporou a vyviedol ma na priestranstvo a vytrhol ma, lebo má vo mne záľubu. To Dávid hovorí v 18. žalme, kedy bol vytrhnutý z ruky Saula a zo všetkých jeho nepriateľov, tak hovorí a popisuje tam, že moje nohy si urobil podobnými nohám jelenice a postavuješ ma na mojich výšinách a tak ďalej. Proste ospevuje Boha, že ako Boh proaktívne konal v živote Dávida, ako ho viedol, ako ho zachraňoval, ako ho vyvyšoval. Nadišli na mňa v deň môjho nešťastia, ale Hospodin mi bol oporou. Čiže keď prišli zlé dni do Dávidovho života, Hospodin mu bol oporou. Čiže Boh bol aktívny voči nemu. Boh konal voči nemu. Boh ho strážil. Boh ho vytrhol. A vyviedol ma na priestranstvo a vytrhol ma. Prečo? Lebo má vo mne záľubu. A toto by si nazval ako? Takže proste bola to Božia priazeň voči Dávidovi. Tak by sme to mohli asi nazvať. Jednoducho, biblicky. Že Božia priazeň voči Dávidovi. Že Božia ochota riešiť Dávidové problémy. Božia moc zainteresovaná v Dávidových problémoch, v Dávidových situáciách, v Dávidovom živote. Božia láska uvoľnená voči Dávidovi. Boží záujem voči Dávidovi. A teraz čítaš to a hovoríš si, že keby som bol ja na mieste Dávida, že vyviedol ma na priestranstvo, vytrhol ma, keby som bol ja na tom mieste, že lebo má vo mne záľubu. Zober si, že keby ty si bol v pozícii tej, že Boh má voči tebe záľubu, tak vieš, že máš jeho priazeň. A vieš, že všetky Božie nebeské zdroje, ktoré má, sú ti automaticky k dispozícii a nie je tak, že ty musíš niečo urobiť, aby si ich dostal, ale podľa aj týchto veršov a podľa žalmov, podľa celej Biblie, tak, že Boh vidí, v akej situácii si a on ti pomáha. Koná, robí, vedie ťa, vyslobodzuje ťa, vytrhuje ťa, uzdravuje ťa, zaopatruje ťa, pomáha ti v každej jednej situácii. Keď máš jeho priazeň. A
Jeho priazeň rovná sa, iným slovom, jeho milosť. A teraz sa dostávame na koreň veci. Ako túto milosť získať? Ako túto milosť mať? Ako túto priazeň mať vo svojom živote? Ako disponovať touto priazňou, aby ráno, keď sa zobudím a viem, že proste nastane nejaká zlá situácia, lebo nastane, lebo žijeme v tomto svete. Ale viem, že v tej situácii už nečelím ja sám, ale viem, že tu mám niekoho, kto ma miluje, ktorý má vo mne záľubu a mám jeho priazeň, ktorou on bude riešiť tú vec. Že ja už nestojím voči tomu problému, ale stojí voči tomu problému on. Ako získať túto priazeň? Ako si ju privlastniť? Ako ju získať? Ako si ju zaslúžiť? Poviem ti na rovinu, nezaslúžiš si ju. Nezískaš ju. Nedostaneš ju. Nie si schopný urobiť nič na to, aby si Boha ovplyvnil, zmanipuloval a presvedčil, že Bože, som tu, daj mi tvoju priazeň. Ako aj teraz Michal si povedal, jednoducho veriť. Lenže tu je dôležitá otázka. Veriť v čo? Veriť v čo? Poďme teraz do Rímanom 11. Lebo veľa ľudí by mohlo oponovať teraz a klasicky a povedať, že ale keď sa budem modliť, keď budem dobrý človek, keď budem dobrý kresťan, keď budem požehnávať chudobných, keď sa budem pôstiť, keď si budem čítať, keď budem žiť svätý život, tak Boh bude so mnou, Boh ma má rád a Boh vtedy bude konať. Ale to vieme, že nemôžeš nazvať priazňou, lebo priazeň rovná sa milosť. A to vieme, že nemôžeme nazvať milosťou, lebo to hovorí slovo. A v 11. kapitole Rímanom 6. verš je: ale ak milosťou, vtedy už nie zo skutkov. Pretože milosť by už nebola milosťou. A ak zo skutkov, tak to už nie je milosť, pretože skutok by už nebol skutkom. Toto píše apoštol Pavel a hovorí, že ak teda sa bavíme o priazni a bavíme sa o tej nadprirodzenej milosti, o tom, že Boh má túto milosť, ktorú mal voči Dávidovi, voči tebe, ak milosťou to chceš teraz získať ten Boží zásah, to Božie riešenie, tú Božiu intervenciu, tak už nie zo skutkov, pretože milosť by už nebola milosťou. A ak zo skutkov, tak to není milosťou, pretože skutok by už nebol skutok. A ešte doplním. Vieme, že po kríži Boh s človekom jedná na základe milosti. Čiže na základe priazne. Tu máš kríž. V starej zmluve Boh dal, Židia sa chválili a preto im dal 10 a dal im prikázania a povedal im, tu máte prikázania a keď ich budete dodržiavať, tak ja urobím toto. Vy urobíte toto a ja urobím B. Ale po kríži v novej zmluve Boh s nami jedná iba na základe milosti, na základe jeho priazne. Ako tú priazeň do svojho života získaš, ako ju dostaneš, ako Boha zmanipuluješ, lebo toto vie každý. Toto vie, že áno, že z milosti, všetko je z milosti. Ako si spasený? Z milosti. Čo si urobil preto, aby Ježiš niesol tvoje choroby? Nič, z milosti. Čo si urobil preto, aby odpustil tvoje hriechy? Nič, z milosti. Čo si urobil preto, aby on schudobnil tvojou chudobou a ty si zbohatol jeho bohatstvom? Nič, z milosti. Tak ako tú milosť pretaviť? Ako tu strašne veľa sa hovorí o milosti, ale ako tú milosť zhmotniť? Ako ju uchopiť, aby to nebolo len nejaký pojem, aby to nebolo len nejaké fluidum, milosť sem, milosť tam. Ako to zhmotniť, uchopiť, pochopiť a
aplikovať do svojho života. Aby to nebolo len milosť a musíme spolupracovať s milosťou, musím milosť použiť, musím ju uchopiť, musím na základe nej konať. A ako? Čo s tým? Keď vieme, že keď chceš túto milosť získať, tak ju nezískaš vlastnými skutkami. A nie len na spasenie, ale na každú oblasť tvojho života. Lebo ak milosťou, vtedy už nie zo skutkov. A počkaj, takže keď ja túto priazeň od Boha chcem, tak ja podľa tohto veršu ho nedokážem nejako ovplyvniť. Nedokážem ho nejako zmanipulovať, lebo tu je priazeň, ktorá je absolútne nezaslúžená, neovplyvniteľná. Priazeň, ktorá není nejako zmanipulovateľná, lebo je to bez skutkov. A keď človek nemôže robiť skutky, tak čo môže robiť? Ako môže presvedčiť Boha, aby konal? Keď nemôžeš, predstav si, že tu takto stojím. A teraz by sa tu zjavil Ježiš. A ja mám vo svojom živote nejaký problém. Dajme tomu, že mám nejakú chorobu. A zjaví sa tu Ježiš. A ja nemôžem urobiť nič, aby som mu o tom probléme povedal, aby som ho poprosil, aby vyriešil ten problém, aby som ho presvedčil, aby som ho usadil, aby som ho pohostil, aby som urobil niečo voči nemu, nejaký krok voči nemu, aby on sa o tom probléme dozvedel a aby ho vyriešil. Mohol by som tu iba ticho stať. Nemohol by som ani mu naznačiť, že Ježiš, že pozri, tuto ma bolí. Takto to Biblia úplne odsekla, že dovidopo, že ty nemôžeš pre to urobiť nič. Tak čo mi ostáva? Ako Ježiša ovplyvním? Ako ovplyvním Boha? Ako ovplyvním Svätého Ducha, aby tú vec konal? Ako? Zamysli sa nad tým. Rozmýšľaj nad tým. Polož si tú otázku teraz, že ako teda dosiahnem ten svoj cieľ? Ako dosiahnem zmenu tej situácie, ktorú mám? Lebo každý z nás si povie, že chcel by som toto, nie? Chcel by som toto. Chcel by som tu inak žiť. Chcel by som tu byť iný. Chcel by som mať tu prielom. Chcel by som mať tu uzdravenie. A keď Biblia hovorí, že nemôžeš preto ty urobiť nič, lebo už by to nebolo milosťou, tak ako? Že čo? No nemôžeš preto urobiť nič. Jedine veriť. A teraz je ale strašne dôležitá otázka, ktorú kresťania nechápu a hrajú vlastnú hru na Ježišovej šachovnici a nehrajú podľa jeho pravidel, ale podľa tých svojich a potom sú nahnevaní, že po 30 rokoch kresťanstva nevidia to, čo by chceli vidieť. Lebo hrajú vlastnú hru a nie je tú Božiu. Veriť. To možno všetci ľudia, čo to pozerajú, povedia si, že OK, že veriť. Ale teraz je najdôležitejšia otázka. Veriť v čo? Veriť v čo? Lebo tu sa láme chlieb, lebo nevieme, v čo veriť. Poviem ti príklad. Veľa ľudí sa modlí len preto, a oni o tom nevedia, že to robia tak, a že to majú v srdci. Veľa ľudí sa modlí len preto, aby mohli veriť v tú modlitbu. Poviem ti príklad. Ráno sadneš do auta a ideš do práce. A nápadne ti, že počul som také vyučovanie,
že ráno musím odovzdať celý deň Bohu, inak je celý deň stratený. A prvé, čo musím urobiť, tak nemôžem chytiť do ruky telefón. Áno, je to lepšie, keď chytíš do ruky Bibliu. Amen. Úplne sa inak budeš cítiť, inak vnímať a tak ďalej. Všetko je samozrejme. A sadneš do auta a zistíš, že zmeškal si budík, pohádal si sa s manželským partnerom, zle si sa najedol, je ti zle, bolí ťa hlava a teraz máš ísť do roboty, meškáš do roboty a počas cesty autom zistíš, že ešte si sa nestihol ani pomodliť modlitbu ochrany a že tak sa musím ísť rýchlo pomodliť modlitbu ochrany, aby ma Boh ochraňoval aspoň na zvyšok cesty a zvyšok dňa. A teraz moja otázka je, ideš tým autom a začneš sa modliť, pomodlíš sa. V čo tú chvíľu verí tvoje srdce? V čo veríš? Veríš v to, že si sa pomodlil, urobil si nejaký ten náboženský skutok a vďaka tej modlitbe ťa bude Boh chrániť. Takže keby sa nepomodlíš, tak je to také, že 50/50, bude ma chrániť, nebude. A ešte by ťa obviňovalo svedomie, že si sa nepomodlil. Ako očakávaš ochranu? A tvoje srdce by čomu verilo? Nepomodlil som sa, Boh ma nechráni. Ako si uveril, choď, tak nech sa ti stane. Veľa ľudí sa modlí za prielom, za uzdravenie, za to. Vieš prečo? Vieš, aký je motív väčšiny kresťanov, poviem tvrdú vec, vieš, aký je motív väčšiny kresťanov pri modlitbe? Alebo ten základ, alebo koreň modlitby, alebo motív modlitby u kresťanov väčšine, ako ospravedlňujem sa tým, ktorí tak není, ale tých, ktorí poznám, tak väčšina ľudí, vieš prečo? Koreň motív tej modlitby. Nevera. Nevera. A vieš prečo? Prečo sa pomodlíš modlitbu ochrany? Pretože neveríš, že Boh ťa chráni. Neveríš slovu, že On povedal svojim anielom o tebe, aby ťa chránili na všetkých tvojich cestách, aby si nohu neurazil o kameň. Ale musíš ty niečo urobiť, aby si presvedčil Boha, aby On niečo urobil. A moja otázka znie, je to milosť alebo zákon? Je to priazeň alebo zákon? Je to zákon. A keď je to zákon, tak je to jeho spravodlivosť alebo je to tvoja spravodlivosť? Tvoja spravodlivosť. Čiže si v samospravodlivosti hľadáš ovocie na fíku, ktorý Ježiš dávno preklial. Väčšina ľudí, keď dostaneš nejaké symptómy v tvojom tele, že ťa bolia nejaké veci, nejaké orgány, čokoľvek, tak sa začne modliť prečo? Pretože nie, že ten človek v tú chvíľu je ťažké uveriť, že som uzdravený. Alebo cítiš tie symptómy na svojom tele, ktoré sú reálne. V tú chvíľu je ťažko uveriť v to, že tento problém je už dávno 2000 rokov vyriešený, že tento problém bol vyriešený predtým, ako ja som sa narodil. Tak sa modlím preto, aby ten problém sa vyriešil. A modlím sa s akým motivom? S motivom neverí. Že neverím, že ten problém je už dávno vyriešený, ale modlím sa s tým motivom, aby som Boha presvedčil, aby pohol svoju ruku a vyriešil ten problém. Není to tak? A teraz mi povedz, že keď sa takto úprimne na to pozrieš a zhodnotíš to, tak koľké roky modlitieb boli totálne nevypočuté, neefektívne, stratený čas, lebo nič sa nestalo. A poviem ti jednu vec. Keď po rokoch takýchto sklamaní, ktoré zažíva človek, ešte ostal vôbec veriť, že nejaký Boh existuje, vďaka Bohu za tú milosť. Ale čo sa stane so srdcom človeka, čo by sa stalo, keby si ty veril za nejakú vec, modlíš sa za ňu, urobíš všetko, čo ti milión pastorov na svete povie.
a nestane sa to. A hráš podľa svojej Ježišovú hru podľa svojich pravidel. Ostaneš tak sklamaný a tak zahorknutý, že to celé nefunguje. Kde je ten Boh? On ma nemiluje, nemá ma rád a začneš príjmať odsúdenie. A to je živná pôda na to, aby ťa Satan a nepriateľ dokázal napádať, aby ťa dokázal obviňovať, usvedčovať, že pozri sa, keby si bol milovaný Božie dieťa, dialo by sa toto vo tvojom živote? Keby si bol milovaný syn, milovaná dcera, dialo by sa toto? Veď by to Boh nejako vyriešil. A ty sa modlíš a vidíš, nič sa nestalo. Niekde je v tebe chyba. Možno nie si dobrý kresťan. A človek potom toto spapká a potom po nejakom čase to úplne vzdá a povie, že ja nie som dobrý kresťan, Boh ma nemá rád, lebo nekoná v mojom živote. A potom prídeš a vypočuješ si kázeň o viere a zrazu ťa to zase namotivuje. Lebo si povieš, že lebo prečo dnes už po tých rokoch, keď ľudia počúvajú kázne o viere, tak sú iba dva typy ľudí. Prvý, ktorí kázeň o viere nemôžu ani cítiť, postavia sa a povedia, že ja to mám plné zuby tej viery. A druhý typ ľudí, ktorí to bolo super. A prečo? Rozoberme si to. Lebo tieto dva typy ľudí sú v základe úplne rovnaké. Oba chcú, aby sa v nejakom ich životnom štádiu alebo v nejakej situácii, ktorú riešia, pohli veci. Aby sa zmenili veci. Keď je oba títo ľudia sú, dajme tomu, že trpia nejakou chorobou. A obidvaja chcú, aby sa niečo zmenilo. A jeden počúva posolstvo viery a druhý počúva posolstvo viery. A v tomto živote sa nič nedieje. A potom, keď príde nejaký kazateľ a povie ti, tak musíš veriť. A keď budeš veriť. A tým ľuďom sa dávajú len návody, čo robiť a ako veriť, aby ten zázrak získali. No a tento jeden, keď už po tých rokoch je sklamaný a nič sa nedieje, tak to nemôže ani cítiť, lebo už je z toho taký, že že už to o tej viere nemôžem ani počuť. Ale druhý, keď dajme tomu, že sa mu niečo zadarilo a niečo sa vyriešilo, niečo sa pohlo a tak ďalej, tak si povie, budem počuť ďalší návod, ktorý ja uchopím, podľa ktorého budem žiť a potom sa veci budú meniť. A týmto pádom hovorí, že ty ani nepotrebuješ byť závislý na Bohu. Ty nepotrebuješ ani Boha. Ty potrebuješ iba nejaký návod, ktorý máš ty konať. Ktorým máš ty žiť. Ktorým máš ty fungovať, aby sa diali dobré veci v tvojom živote. A Ježiša nepotrebuješ. Nepotrebuješ s ním tráviť čas. Nepotrebuješ ho vidieť, nepotrebuješ ho spoznávať, nepotrebuješ ho počuť, nepotrebuješ ležať na jeho hrudi, ako ležal Ján. Nepotrebuješ, ty potrebuješ iba posolstvo viery, ktoré ti povie, tu zle veríš a takto máš veriť. A práve preto sa pýtam, že veriť v čo? Lebo keď, poviem príklad, krvotoková. Množstvo je kázní, kníh na to, že keď splníš týchto 5 krokov, tieto 4 kroky, tak dostaneš to, čo dostala ona. Čiže ten človek si to prečíta a bude veriť v čo? Bude veriť v ten návod, ktorý mu ten človek dal. Bude veriť v to, že jeho hriechy už boli dávno odpustené, že jeho uzdravenie je už dávno vysporiadané, dávno zaplatené, je to dávno realita. Alebo bude veriť, že musím urobiť toto, musím urobiť toto, musím urobiť toto, musím urobiť toto a teraz Boh ty konaj. Ja urobím svoju časť, Bože, a ty urob svoju časť. Ale tomuto ľudia veria. Tomuto kresťania veria. Čiže veria v tie 4 návody. A tie 4 kroky. Príklad. A tie 4 kroky, keď oni urobia, tak veria, že Boh niečo urobí. Čiže veria vo svoj vlastný skutok. Ale Boh na to pozerá a hovorí, že ja ťa tak milujem, ale neviem ti pomôcť, lebo ty veríš v seba. Ty veríš v skutok, nie v moju milosť. A hráš moju hru podľa vlastných pravidiel, ako chceš, aby ja som v tvojom živote konal.
Ako chceš, aby ja som v tvojom živote bol proaktívny. Ako chceš, aby ja som v tvojom živote riešil tie veci za teba. Častokrát to bude skrze teba. Že príde do tvojho života, stojíš voči nejakej udalosti a zrazu múdro, že viem, ako to mám vyriešiť. Ako chceš, aby toto Boh konal, keď ty hráš vlastnú hru? Keď sa stále spoliehaš na seba, keď sa stále spoliehaš na ten návod, keď stále veríš v niečo, čo ty urobíš. Chápeš? Dostávame sa už na koreň veci, dostávame sa už na skalu. Obkúsujem to z každej strany, aby si to pochopil. Odporúčam ti to ešte znova si to viackrát vypočuť, lebo ti to tak zapadne, lebo tie nánosy sú tak veľké a žiješ v tomto systéme každý deň. Pokiaľ nič neurobíš, nič nedostaneš. Pokiaľ sa ty o niečo nepričiníš, tak Boh sa o niečo nepričiní. Človeče, pomôž si sám, aj Boh ti pomôže. Na tento výrok by som si poprosil kapitolu a verš, lebo to nie je z Biblie. Ale Božia milosť je tá, že Boha máš so sebou, pri sebe, vedľa seba, okolo seba, v sebe a On koná. A zrazu budeš niečo robiť, ani nevieš, prečo to robíš a zrazu povieš, že fú Bože, to si bol ty. A skrze mňa. Nebude sa to diať mimo teba, že Boh ťa bude používať, Boh ťa bude viesť do tých situácií, ale budeš to robiť jeho silou, jeho schopnosťami, jeho múdrosťou. Máme myseľ Kristov. A ako teda hrať Ježišovú hru na Ježišovej šachovnici podľa Ježišových pravidel? Ako teda získať túto priazeň? Ako ju ovplyvniť, keď ja nemôžem urobiť nič, že z môjho malého pozemského života nemôžem vyskočiť do neba. Nemôžem vybehnúť do neba a povedať, zatriať s Ježišom, že haló, veď ma už nevidíš. Ako Marta prišla k Ježišovi a povedala, že haló, čo nedbáš? Že ja tu mám túto situáciu. Koľkokrát sme volali na Boha a hovorili, haló, čo nedbáš? Že ty sa nestaráš, že tvoje dieťa tu takto trpí? Ani nevieš, ako ťa Boh miluje, ani nevieš, ako mu je ľúto tá situácia, ktorá je v tvojom živote, že je dlho neriešiteľná. Ale ako ti chce ukázať pravdu. A preto Ježiš hovorí, spoznaj pravdu a pravda ťa oslobodí. A potom zase prídeš a že tá kázeň viery, tak si to vypočuješ a vypočuješ to prečo? Aby si dostal návod, ako veriť. Aby si dostal návod, čo robiť. A potom budeš... Ale rozumej ma správne, teda zase ma niekto obviní a niekto povie, tak ten skutky viery nazýva zákonníctvom a tak ďalej. Nie. Ja len hovorím, modliť sa, halelúja, veď na to máme byť, kresťan sa má veľa modliť. Kresťan má veľa chváliť, kresťan si má veľa čítať. A nie preto, aby bol kresťanom, aby bol dobrým kresťanom, ale preto, že je kresťanom. Ale tvoja viera nemôže byť závislá na tej modlitbe. Nemôže byť vkladaná do tej modlitby. Nemôže byť vkladaná do toho, že ja si idem čítať slovo a vkladám vieru do toho, že ja som si dneska prečítal jednu kapitolu, Bože, vidíš to? Ty budeš konať, lebo ja som si to čítal. Takže ty veríš v svoj skutok. O tomto hovorím. Tu sa snažím to úplne vyčistiť, že všetky tieto veci sú dobré. Rob ich. Keď máš túžbu sa modliť, modli sa od rána do večera. Amen. Máš túžbu ísť si čítať, tak si otvor to slovo. A nenechaj sa obviňovať zase z druhej strany, že ale Vozár povedal, že to nemáš robiť, tak dám to preč. Nie, ale nevkladaj svoju vieru do toho skutku, ktorý urobíš. Čelíš situácii, ktorú chceš zmeniť. Choď a hľadaj Pána. Amen. Ale nevkladaj vieru do toho, že Boh zmení tú situáciu kvôli tomu, že ty si niečo prečítal. Ty čelíš tej situácii. Choď a hľadaj Pána, aby si ho viac spoznal, aby si videl, aký je on v tebe, pre teba, skrze teba, voči tejto situácii. Aby si začal veriť nie v seba, ale v Neho. Preto v tej chvíli máš sa modliť. Preto v tej chvíli máš hľadať Pána. A preto v tej chvíli, keď čelíš ťažkým situáciám, je najlepšie, absolútne najlepšie je chváliť Pána. Vieš prečo? Lebo pri chvále
sa odosobňuješ od samého seba, si oslobodený od samého seba a pozeráš na Pána, zdvíham ruky hore k nebu, Pane, a pohľadám k horám, odkiaľ mi prichádza pomoc. A si oslobodený od seba, od svojich myšlienok, od svojich problémov a si zamestnaný ním. Si zamestnaný Ježišom, si zamestnaný Pánom pánov a kráľov, ktorý ťa miluje, zbožňuje, chráni a stráži každý jeden tvoj krok. A zrazu uvidíš, že v tej situácii, v ktorej si zamotaný, chváliš Pána a si mimo, si nad ňou. A zrazu tú situáciu vidíš z vrchu a povieš, že ja sa týmto nebudem trápiť, Pane, lebo ty si so mnou. Lebo ty ju budeš riešiť. Ale nechoď chváliť Pána, že ja idem chváliť Pána, aby Boh niečo zmenil. Nevkladaj vieru v tvoju ochranu, pretože sa pomodlíš modlitbu ochrany. Nevkladaj do toho svoju vieru. Vkladaj vieru do Neho. Poďme iba rýchlo do 4. kapitoly Rímanom. Máme niekto iný preklad? 4. kapitola Rímanom, 16. verš. Teraz je otázka teda, v čo máš vlastne veriť? Lebo teraz sme to už pomenovali, definovali, vyčistili, že OK, že v toto veriť nemáme. Že nemáš veriť v ten skutok, ale skutok máš robiť, pretože veríš v Neho. Chápeme? Že modlím sa nie preto, že modlím sa, nevložím vieru do tej modlitby, ale modlím sa, pretože vieru som vložil do Neho. Chápeš? Lebo tým pádom sa modlitba stane iba naučený rituál. A potom veríš ten rituál, neveríš v Neho. Ale ja sa modlím preto nie, že verím v modlitbu, ale verím v Neho a preto sa modlím. A modlitba sama o sebe, to neviem, kto povedal, tuším Benny Hinn, alebo niekto to povedal, že modlitba sama o sebe je úplne neúčinná. Že modlitba sama o sebe nerobí nič. Modlitba sama o sebe nerobí nič. Prečo? A povedal to tak ostrú vec a hovorí, že lebo sa modlia moslimovia, modlia sa hinduisti, modlia sa satanisti. Ale záleží od toho, že ku komu sa modlíš. Modlitba nemá moc. Moc má ten, ku ktorému sa modlíš. A pretože on má moc, preto sa modlíš. Ale nemodlíš sa, nevkladáš vieru, že aha, pomodlil som sa, tak Boh teraz niečo vykoná. To už sme si povedali. Čiže vlastným skutkom, milosť by už nebola milosťou, keď je zo skutkov. Čiže ty nemôžeš urobiť nič, aby ti Boh prejavil svoju milosť. Ty nemôžeš urobiť žiaden skutok, žiadnu modlitbu, žiaden výkon, aby Boh prejavil tebe milosť. V čo máš teda veriť? A teraz, každý deň ráno sa zobudíš. V čo máš veriť? Ideš do roboty. V čo veríš? V čo veríš, že dnešný deň v robote bude dobrý? V čo veríš, že táto situácia sa zmení? V čo veríš, že sa zmenia okolnosti? V čo veríš? No v čo? Ale myslím to, že v čo? V tom slova zmysle, že prečo Boh bude konať? Čomu veríš, že Boh bude konať v tej zdravotnej oblasti? Čomu veríš, že bude konať Boh v tej finančnej oblasti? Čomu veríš, že bude konať Boh v tej oblasti v rámci rodiny, detí, manželstva, partnerstva, čohokoľvek, akékoľvek životnej situácie, ktorej čelíš, v čo veríš? A tu je to najdôležitejšie, že choď tak, ako si uveril, nech sa ti stane. A v čo veríš? Že prečo Boh bude konať? Prečo veríš, že Boh bude konať v tej situácii? Prečo? Na základe čoho? Keď ty teraz sme si povedali, že nemôžeš urobiť nič, aby Boh konal. Na základe čoho by mal Boh vyriešiť tvoj zdravotný problém? Na základe čoho by mal Boh vyriešiť situáciu, v ktorej si? Na základe čoho, keď ty sa o to nemôžeš nejako pričiniť? Že ty nemôžeš spraviť nič preto, aby si Boha presvedčil, že on to má vyriešiť. Tak mi povedz, keď ja, tomuto veria aj kresťania, keď ja sa nepomodlím,
tak nepoviem Bohu teda, že to má riešiť a Boh to riešiť nebude. Keď ja sa za to nebudem pôstiť, tak nepoviem Bohu, že to má riešiť a on to riešiť nebude. Takéto je zmýšľanie ľudí. Takéto je zmýšľanie kresťanov. A prečo? Lebo nepoznajú Boha. Poznávajú iba rituál, ktorý majú, ako ten pán, ktorý nám písal, že sa to stalo iba rituálom a nepozná Ježiša, ale pozná iba rituály, ktoré má robiť. A ten človek pozná iba rituál, iba návod viery, ktorý mu dávajú ľudia, ktorý má robiť, aby Boh konal, aby sa Boh hýbal, aby Boh dal prebudenie, aby Boh dal pomazanie, aby Boh dal divia zázraky, že čo ten človek má robiť. A tomuto, keď veríš, tak sa nebude diať nič, lebo to není z milosti. Je to zo skutkov. A po kríži je všetko z milosti. Tak v čo máš veriť? Na čo sa máš nadejať? Na čo má sa nadejať tvoje srdce? Poďme do Rímanom 4:16. Tá celá kapitola Pavel popisuje Abrahama a hovorí: preto z viery, aby bolo podľa milosti. Preto, lebo predchádzajúci verš hovorí, lebo zákon pôsobí hnev, lebo tam, kde nie je to zákona, nie je to ani prestúpenia. A preto z viery, aby bolo podľa milosti, aby bolo zasľúbenie pevné všetkému semenu, nie len tomu zo zákona, ale aj tomu z viery Abrahamovej, ktorý je otcom všetkých nás. Máš druhý preklad? Prečte ten 16. verš. Preto z viery, aby bolo podľa milosti a aby zasľúbenie platilo všetkému potomstvu, nie len tým, čo sú zo zákona, ale aj tým, čo sú z viery Abrahamovej. Preto z viery, aby bolo podľa milosti. Počkaj. Toto sme tak častokrát preleteli, ani sme sa na tým nezamysleli. Čiže, keď je niečo z viery, tak to musí byť z milosti. A ako sme si definovali teraz milosť? Že je nezaslúžiteľná tvojimi skutkami, lebo milosť by už nebola milosťou, keby bola zo skutkov. Čiže úplne tým vymazal Boh teba. Tvoje možnosti, tvoje schopnosti, tvoje pričinenia, tvoje modlitby, tvoje čokoľvek. Úplne nič z teba. Úplne nič. Preto z viery, aby bolo podľa milosti. Čiže ty, keď niečo dostaneš, tak je to len na základe milosti. Ale ako tú milosť získať? Ako ju uchopiť? Ako to zmanipulovať, že v tejto oblasti chcem milosť. No čo? No, mám pocit, že to je slepá ulica, nie? Že na jednej strane ti povie, že toto všetko ti patrí, je tvoje, a na druhej strane ti Biblia povie, že ale nemáš to ako získať. Nemáš ty vo svojom márnom živote preto, čo urobiť, aby si to dostal. Nič. Pokiaľ od Boha, tak nič. Tak čo, Pane? Iba veriť. A veriť v čo? Preto z viery, aby bolo podľa milosti. Čiže veriť máš v milosť. Preto z viery, aby bolo podľa milosti. To znamená, že máš veriť v jeho milosť voči tebe. V jeho lásku voči tebe. Že, Bože, prečo by si ty mal riešiť túto vec v mojom živote a už teraz viem, že sorry, ja nemôžem s tým nič robiť. Prečo by si to mal vyriešiť? Ty máš veriť iba v jeho lásku voči tebe, v jeho milosť voči tebe, že tú vec bude konať. Preto sa o tom s ním podelíš. Preto mu o tom povieš. Preto sa za to pomodlíš a povieš, Otče, pozri sa, takáto vec. Ale ja viem, že som tvoje milované dieťa. A viem, že to budeš riešiť. Lebo verím nie v to, že to budeš riešiť, pretože ti o tom poviem, ale preto, že ma miluješ. Verím v tvoju lásku vo mňa. A
teraz už sa dostávame na záver, dostávame sa k tomu, aby sa nám celá skladačka zaklapla, aby sme poskladala a aby sme nastavili to srdce na niečo, že na čo to srdce sa má upnúť. Že skrze ako to teda funguje. A poviem to takto, na akom operačnom systéme pracuje milosť? Na akom operačnom systéme pracuje milosť? Na základe čoho funguje milosť v tvojom živote? Bám. Konečne sa už dostávam k tomu. Chcel som to naozaj z každej strany vám vysvetliť, nakúsať, pýtať sa, aby ste sa nad tým zamysleli, lebo ľudia sa prídu toto rob a nezamýšľajú sa. Nečítáš slovo a nepovie si, že Pane, ako to je? Nezamýšľa sa nad situáciami, nesadne si a nerozmýšľa, iba rozmýšľaj nad tým. Na základe čoho teda bude tá milosť v tvojom živote fungovať? Keď vieš, že nemôžeš ju ovplyvniť, ale niekde tam tá milosť je. Niekde sa tu znáša ako fluidum, je tu nejaké vákuum, tu milosť a Boh, milosť a ako ju chytíš. Ako ju zhmotníš do svojho srdca. Ako budeš vedieť, že táto situácia je tu teraz, ale ja mám milosť. A prečo ju mám? A mám ju a Boh bude konať a vyrieši to. Vytrhne ma, lebo to už dávno urobil. Prečo? Ako tú milosť uchopíš? Na základe čoho? Na základe akého operačného systému funguje milosť? Na základe čoho v tvojom živote funguje táto milosť, ktorú chce každý jeden z nás? Nezaslúžená priazeň, aby situácia, ktorej čelím, tak viem, že tu je Boh, je so mnou, není proti mne a On s jeho múdrosťou bude konať vo mne, skrze mňa, voči tejto situácii. Ja neviem, ako túto situáciu vyriešiť, ale mám myseľ Kristovu. On bude konať, On mi dá myšlienky, On mi dá nápady, On ma uschopní, On bude konať vo mne chcenie aj činenie, On mi dá silu, moc, ale na základe milosti. A ako tú milosť dostať? Ako tú milosť prijať? Na základe čoho funguje táto milosť? To ako keby bolo, že ja neviem, ja ti dám toto ovládanie a ty ho nevieš používať. Že poviem ti, týmto ovládaním urobíš toto vo svojom živote, týmto ovládaním toto, týmto toto a ty nevieš to ovládanie použiť. Tak iba chodíš a zdá sa ti, to je nepoužiteľná milosť, čo tá priazeň, ako ju získam, ako ovplyvním. Znova ten človek rozmýšľa, ako získam priazeň, ako ovplyvním priazeň, ako ovplyvním milosť, ako zmanipulujem to, aby ma Boh mal trošku viac rád ako toho, aby mne sa to nestalo, čo jemu. Ako ovplyvním Boha, aby konal v tejto situácii. Rozmýšľaj nad tým, zamysli sa, polož si tú otázku, ako ovplyvníš Božiu milosť voči tebe. Na základe čoho bude Božia milosť voči tebe v tvojom živote fungovať od rána do večera ako vodopád? Na základe čoho? Čo je sestra milosti? Vieš čo? Na základe akého operačného systému funguje milosť? Na základe čoho funguje? Na základe spravodlivosti. Na základe spravodlivosti. A to je to, čomu nerozumieme vôbec. Na základe spravodlivosti. Na základe toho, že ty si spravodlivý voči Bohu, pred Bohom, na základe toho ti patrí všetká Božia priazeň. Na základe toho ti patrí všetky Božie zdroje, princípy, všetká Božia moc, všetká Božia láska, všetká Božia intervencia v tvojej situácii. Milosť funguje iba na základe spravodlivosti. Milosť funguje na základe spravodlivosti v živote kresťana. Rímanom 5.21. A ako kráľoval hriech, ako kráľoval hriech v smrti, zrovna tak
kráľovala aj milosť skrze spravodlivosť. Cieľom večného života skrze Ježiša Krista, našeho Pána. Prečte druhý ten preklad? 5.21. Tak ako hriech zavládol nad smrťou, aj milosť panovala nad spravodlivosťou k večnému životu skrze nášho Pána. Aj milosť panovala nad spravodlivosťou. Aby ako kráľoval hriech v smrti, hriech kráľoval v smrti. Zrovnak tak kráľovala aj milosť skrze spravodlivosť. A 5.17 počúvaj. Lebo ak pádom a prehrešením sa toho jedného kráľovala smrť skrze jedného, je o mnoho istejšie, že tí, ktorí dostávajú hojnosť milosti a daru spravodlivosti, budú kráľovať v živote skrze Ježiša Krista. Keď kráľuješ ty v tvojom živote, tak nebude kráľovať tá situácia nad tebou. Keď kráľuješ ty, nebude kráľovať choroba. Keď kráľuješ ty, nebude kráľovať nedostatok. Keď bude kráľovať ty, nebudú kráľovať problémy. Milosť skrze spravodlivosť funguje. Samozrejme, chápma, že Pavel aj hovorí, že kde sa rozmnožil viac hriech, tam sa ešte väčšmi rozmnožila milosť. Boh dáva samozrejme aj milosť mimo spravodlivosť, aby ju mal človek. Chápeme sa. Ja teraz hovorím o živote veriaceho. O dennodennom živote veriaceho. Čiže ty sa ráno zobudíš a povieš, prečo by som mal mať dneska úspech od Boha? Prečo by som mal mať priazeň od Boha? Čo je základom toho, že Boh mi tú priazeň dá? Čo je základom toho, že Boh ma bude žehnať? Čo je základom toho, že Boh bude voči mne dobrý? A odpoveď je to, že si spravodlivý. To, že si spravodlivý pred Bohom. Čiže tvoja viera sa má opierať o jednu jedinú vec. O spravodlivosť. Lebo keď si pred Bohom spravodlivý, tak nie je to žiadneho dôvodu, ktorý by ťa pred Bohom diskvalifikoval, aby Boh nezasiahol v tej situácii. Stojíš pred Bohom a Boh povie, máš všetku moju priazeň, máš všetku moju lásku. Není nič, čo by mňa presvedčilo o tom, aby som ti nepomohol v tej situácii. Idem to riešiť. Ako hovorila tá Gitka, riešim. Či jak sa volala. Takže ako dosiahnuť to, aby Boh povedal, riešim? To, že máš správne postavenie voči Bohu. Pred Bohom. A ako to správne postavenie získaš? Lebo keď tu raz spravodlivosť máš, tak vtedy ide Božia vlna milosti za vlnou milosti, za vlnou milosti a milosť a milosť a milosť. Milosť za milosť, milosť za milosť. A tu sa to stretáva v základe neporozumenia, že ľudia neveria, viete v čo? Ľudia neveria, že spravodlivosť je dar. Ale veria, že spravodlivosť je niečo zaslúžené pred Bohom. Kedysi bolo, ale teraz je to dar. A ty ako kresťan máš veriť v jednu jedinú vec. V to, že si spravodlivý pred Bohom. A z toho, že si spravodlivý pred Bohom a milovaný a prijatý, ťa chce vytrhnúť čo? Obvinenie, odsúdenie, pocit viny. Lebo ty, keď zrazu máš v srdci pocit viny voči Bohu, veríš v to, že si pred Bohom spravodlivý a že On bude konať? Tvoje srdce je, že toto mám a toto som spravil a toto a toto a toto. A preto Biblia hovorí, už nie je to žiadneho odsúdenia tým, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. Raz a navždy. Ver v to, čo urobil Ježiš. Čiže, keď ty nemôžeš urobiť preto nič, ani pre tú milosť, ani pre spravodlivosť, o kom sa tu teda celý čas bavíme.
o kom, alebo o čom, alebo na kom má byť postavená tvoja viera? Na Ježišovi Kristovi. Čiže o ňom má byť celé kresťanstvo. O ňom má byť celý tvoj život. O ňom. A poznáme ten známy text z Matúša 6, kedy Ježiš hovorí o vtákoch, o laliách, že sa ani nestarajú, ani neprajú a tak ďalej. Nebudem to teraz všetko čítať. Ale hovorí Ježiš, nestarajte sa tedy a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čím sa zaodejeme, lebo to všetko hľadajú pohania. A veď váš nebeský Otec vie, že to všetko potrebujete. Tvoj nebeský Otec vie, že to potrebuješ. A vie, že to budeš riešiť. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a čo? A jeho spravodlivosť. A to všetko vám bude pridané. Tvoja viera sa má opierať o spravodlivosť. A keď máš ty vo svojom vnútri uistenie, že počkaj, ale ja som spravodlivý pred Bohom. Ja mám nárok na tie veci. Tak milosť môže prúdiť. Prečo? Lebo si spravodlivý. A keď ty si spravodlivý, tak Boh môže konať. Ale keď ty máš v srdci, že nie si spravodlivý, lebo počúvaš tie vyučovania, že keď urobíš toto, tak príde kliatba. A keď urobíš toto, tak si zhrešil voči Bohu a si oddelený voči Bohu. A keď urobíš toto a tamto a hento a tamto. A to dáva na teba len obvinenie, odsúdenie. Namiesto toho, aby sme spoza kazateľnice ukázali Ježiša, aký je, že čo urobil pre teba, tak ukazujeme hriešnosť človeka, nedostatočnosť človeka. Ty už nemáš poukazovať na sám seba, lebo ty pred Bohom nestojíš ako ty. Ty pred Bohom stojíš ako Ježiš. Rozumieš tomu? Toto je najťažšie uveriť. V čo je najťažšie uveriť? V to, že dennodenne sa potýkaš a si konfrontovaný čím? Samým sebou. Si konfrontovaný s svojimi zlyhaniami. Si konfrontovaný s svojimi chybami, svojimi hriechmi, svojimi prestúpeniami a tvoje svedomie piští, do toho príde nepriateľ obviní ťa. A tu je najdôležitejšia vec, vedieť, prečo si spravodlivý. Prečo si pred Bohom spravodlivý a nikdy to už inak nebude. Pretože Boh nepozerá na tvoju spravodlivosť, ale na Ježišovu spravodlivosť. Lebo Biblia hovorí, lebo toho, ktorý nepoznal hriechu, učinil za nás hriechom, aby sme my boli spravodlivosťou Božou v ňom, v Kristu Ježišovi. To znamená, že ty si spravodlivý nie preto, že ty nezhrešíš, alebo ty si niečo zle neurobil, ale ty si spravodlivý preto, lebo Ježiš ti dal svoju spravodlivosť a ty si tú spravodlivosť obliekol. A práve preto môžeš smele nakráčať pred Boha a môžeš smele povedať, Bože, tu som a toto je moje. Paradoxné je, že vtedy, keď zhrešíš, alebo vtedy, keď padneš, alebo vtedy, keď sa ti prihodí niečo zlé, lebo sa ti prihodí, neklame si. Vtedy je najdôležitejšia jedna jediná vec. Čo? Namiesto obvinenia a odsúdenia prijať svoju skutočnú identitu a prehlásiť to, čomu veríš v srdci a povedať, Bože, ja som stále spravodlivosťou Božou, lebo nie môjim výkonom som spravodlivý, ale tým výkonom Ježiša Krista. Ja som spravodlivosťou Božou v ňom. A tomuto veríš a toto je ruka v ruke s milosťou. Lebo ty, keď si spravodlivý, tak milosť má otvorené dvere. A spravodlivý nikdy nebudeš zo seba. Iba fakt na záver. 28. kapitola Deuteronomia, kde je strašne známa kapitola, kedy táto kapitola popisuje požehnania Božie. A na základe čoho Boh koná. Počúvaj. A teraz. A stane sa, ak budeš naozaj počúvať na hlas Hospodina svojho Boha, aby si ostríhal a činil všetky jeho prikázania, ktoré ti ja prikazujem dnes, že ťa vyvýši Hospodin tvoj Boh nad všetky národy zeme. A sú tam zhrnuté všetky požehnania. A to je jedna strana. Ak budeš počúvať a budeš plniť zákon. Druhá strana hovorí, že ale stane sa,
ak by si nepočúval na hlas Hospodina svojho Boha, aby si ostrihal všetky jeho prikázania, všetky jeho ustanovenia, ktoré ti ja prikazujem dnes, že porušíš zmluvu, ktorú bola daná Izraelitom zákon, že budeš počúvať, tak prídu požehnania. Nebudeš počúvať a prídu všetky tie zlorečenstva, všetky tie kliatby. A tu sme sa do toho zamotali, lebo stále veríme tomuto starému spôsobu. Stále veríme týmto myšlienkam, že ja keď budem pred Bohom dobrý a budem počúvať, tak Boh bude vtedy konať. Ale ty hráš hru, ktorá bola 2000 rokov na kríži ukrižovaná a Boh nastolil novú hru s novými pravidlami. A teraz poďme si to rozobrať. Čiže, keď ten človek dodržal všetky prikázania, čo sa stalo? Aké postavenie mal pred Bohom? Bol spravodlivý. A čo bola Božia odpoveď? Prídu na teba všetky tieto požehnania. Dostihnú ťa, keď budeš počúvať na hlas Hospodina svojho Boha. Požehnaný budeš v meste, požehnaný budeš na poli. Hospodin ti otvorí svoj výborný poklad. Nebesia dávajúc tvojej zemi. Dáš nad svojim časom. Žehnajúc každému dielu tvojich rúk. Budeš požičiavať mnohým národom. Ty si nebudeš požičiavať od nikoho. Hospodin ťa dá za hlavu. Nie za chvost. Budeš iba povýšený hore a nebudeš ponížený dolu. To mi pripadá, ako keby ty si mal naplniť zákon, že to bolo tak v starej zmluve. Ty naplníš zákon a Boh bude vtedy žehnať všetko, kam pôjdeš. Čiže ty si sa nestaral o to, aby si bol dobrý roľník, aby si bol dobrý poľnohospodár, ale Boh požehnával to, čo robíš. Prečo? Lebo ty si sa zaujímal o to, aby si plnil všetky jeho prikázania. Ale máme tu novú zmluvu. Máme tu milosť. Prikázania sú pribité na kríž, a ty už nemáš aký zákon naplniť. Tak ako získaš tú Božiu odpoveď? Tým, že oni by naplnili všetko, čo bolo napísané v zmluve zákona, by dosiahli čo? Spravodlivosť. A keď mali spravodlivosť pred Bohom, tak Boh konal takto. V 6. kapitole tej istej knihy, 6. kapitola, tá istá kniha, Deuteronomium, hovorí 25. verš. A budeme mať spravodlivosť, keď budeme ostríhať, činiac každé toto prikázanie pred Hospodinom, svojim Bohom, tak, ako nám ho prikázal. Čiže v starej zmluve si mal spravodlivosť, keď si činil zákon, keď si naplňal zákon. Oni sa hnali za tým zákonom, naháňali sa za zákonom. A prečo? Lebo aby mali tú spravodlivosť, aby dosiahli tú spravodlivosť pred Bohom, aby povedali pred Bohom, Bože, ja som urobil toto, mám spravodlivosť, žehnaj ma. Lebo oni rozpoznali, že existuje Boh, ale hnali sa za tou spravodlivosťou, ako hovorí Pavel, preto, aby získali o čo sa najviac usilovali, čo bolo cieľom ich snaženia, cieľom ich viery, cieľom ich motivácia toho, že každý deň budem žiť zbožný život a dodržiavať zákon, nebudem robiť toto, chcel by som, ale nebudem. Prečo? Lebo mali väčšiu motiváciu. A tá motivácia bola čo? Spravodlivosť. A na základe tej spravodlivosti bolo čo? Požehnania. Dobrý život. Ochrana. Láska. Bola tam zaopatrenie. Bola tam ochrana pred nepriateľmi. A na základe čoho? Na základe tej spravodlivosti. Čiže celý ten ich život bol postavený na tom Izraelitov, že dodržiavali zákon, aby mali pred Bohom spravodlivosť, čisté svedomie, aby na základe tej spravodlivosti prichádzali tie požehnania. 16. kapitola, nehľadaj, hovorí: za spravodlivosťou a len za spravodlivosťou sa poženieš, a počúvaj dobre, aby si žil a aby si do dedičstva zaujal zem, ktorú ti dáva Hospodin tvoj Boh. Za spravodlivosťou a len za spravodlivosťou sa poženieš. Čiže Boh tu hovorí, že žeň sa za tou spravodlivosťou, rob všetky tieto prikázania, aby ja som mal voľné dvere, aby som ťa mohol žehnať. To bol starý zákon. A nový zákon je čo? Spravodlivý bude žiť z viery. Bám. Takže všetko to, čo počúvaš,
čo máš a čo nemáš robiť, aby si bol pred Bohom dobrý, vyhoď do koša a ver v to, že si spravodlivý, pretože Ježiš bol pred Bohom dobrý. A to zmení úplne tvoje zmýšľanie, zmení to tvoje vnútro a budú vidieť výsledky toho verenia. A v tej milosť a v tej spravodlivosti prúdi tá milosť. To sú dve sestry, dvojčky nazvime. Dvojčky. Milosť prúdi skrze spravodlivosť. Len za tou spravodlivosťou sa poženieš. A keď máš pred Bohom svedomie, že wow, ak Bože, dneska som dobre urobil, dneska si zaslúžim odmenu, že? Máš ten pocit tej spravodlivosti. Ja si pamätám, keď mi Pán začal zjavovať toto zjavenie milosti, že mi povedal, že všetko je iba o spravodlivosti. Keď máš spravodlivosť pred Bohom, tak ti patrí všetko. Všetko. A nie je tak, že ty o to musíš obroniť, ale proste Boh proaktívne koná. Ale ak tú spravodlivosť nemáš, tak nekoná. A kde tú spravodlivosť dneska musíš mať? Tu. A na základe čoho ju tam budeš mať? Tvoje hriechy a prešlapy a poklesky ti ju zakrývajú prachom odsúdenia a Ježiš stále prichádza a stále ťa umýva a čistí a povedať, ja som to zobral, ja som trpel za toto. Ty si urobil prešlap, ale ja som bol potrestaný. Ty máš moju spravodlivosť, nemáš svoju, máš moju. Ja ťa milujem, som tu. Ver, že si spravodlivý. Ver, že si spravodlivý. Svätý Duch bol poslaný do našich životov na čo, hovorí Ježiš? Aby verili v spravodlivosť. To hovorí v Evanjeliu Jána, v 16. kapitole. Ty máš byť usvedčovaný spravodlivosťou. Lebo poviem ti príklad. Keď tvoj šéf, tvoj zamestnávateľ alebo ktokoľvek ti povie, že urob tieto 3 veci a keď ich urobíš, tak máš nárok na čo si povieš. Urobíš ich a s akým svedomím pred neho prídeš? Povieš, šéfe, urobil som, tak čo? A on ti povie, dobre si urobil, tak tu máš. A my sme ľudia tak zafixovaní v tom výkone, že pokiaľ ty nerobíš dobre a nežiješ ten dobrý kresťanský život, tak si ani nenárokuješ to, čo ti patrí, lebo nemáš to svedomie pred Bohom, že by ti to mohlo aj patriť, lebo nerobíš toto, nedávaš, nechodíš do zboru, nechodíš hentam, nepomáhaš, neviem čo. Tak ani si na to nenárokuješ, lebo ani nevieš, že ti to patrí, lebo hráš inú hru na Ježišovej šachovnici. Tvoja spravodlivosť je jeho spravodlivosťou. A nikdy sa to nemôže zmeniť, lebo on je v nebi a dal ju tebe. Je to dar. Spravodlivosť voči tebe je dar. A ty ten dar nemáš preto, či si dobrý alebo zlý. Ty ten dar máš preto, lebo veríš v Ježiša Krista. Alebo ti bol darovaný raz a navždy. Máš ten dar spravodlivosti. Raz a navždy. Hajde dopo. Dovidopo. Čau. Chápeš? Že takto uchopíš tú milosť, že zrazu, že počkaj, ja som spravodlivý. Mne tá milosť patrí. Počkaj, mne Božia priazeň, aby ma vytrhol, vyviedol na priestranstvo, patrí. Prečo? Lebo som pred ním čistým srdcom, čistým svedomím a spravodlivý. Mne to patrí. A pokiaľ nevieš, že ti to patrí, tak ako si na to budeš nárokovať? Amen.